Čauko priatelia, zdravíme vás. Dneska mám aj posilu. Dneska je tu aj Anka. Anka si včera náročky si zo zubu vyťahla blombu, len aby mohla ísť v Bali k doktorovi, pravda? Áno, zubarovi. Musela som, no. včera jedla, ani neviem, jak sa to tu volá, juka po slovensky. Neviem, kasáva. Také podobné niečo juka. Ako zemiak, ale o moc tvrdšie. A včera sa jej odlomilo zo zubu. Ja som jej síce spravil ponuku, že nech si to jednoducho s pilníkom na nohty trošku obrusí a keď budeme potom v Európe, tak môže ísť k zubarovi, bo tu nevieš, na jakého zubara natrafíš. Ten ma napadí, čo? No ja by som si to určite obrusil, no, určite, ale... No určite, to ti aj verím. No, že... čiže ona si to nechce spraviť, čiže ja som jej ponuku spravil, preto ideme po obede. Asi za také 2-3 hodinky ideme k jednému zubarovi, som mu zvedavý, či to nie je nejaký taký zubar. Ja som videl taký obrazok na Facebooku, zubar v Afganistane s takým veľkým kladivom a s takou tyčou železnou v ústach, ako to je zubar, budeme vidieť, aký je to zubar na Bali. Čiže budeme vidieť, či to nebudeš náhodou lutovať, ale nevadí, keď hovoríš, že aj ten jazyk ide stále do toho zubu, či čo si povedala, že sa ti tam niečo, no, ani neviem, sám. Stále si niečo vymýšľa, čiže preto ideme za také 2-3 hodinky zubarovi, vidíme sa. To priateľa, my sme práve na ceste k zubarovi, čiže to je asi posledné video, kde vidíte Anku ešte so zubami, to není ďaleko od nás, deti sa trošku hrajú doma. Čiže vidíme sa za takú polhodinku, hodinku, tam bude Anka live bez zubov. Ľudia, Anka je už okolo polhodinu vo vnútri, chvála Bohu, je tu klíma. Som zvedavý, ako bude vyzerať, keď vyjde von. Počujete také divné zvuky? To vychádza práve z tej dielne. Čauko priatelia, pozrite sa, Anka je už tu, sa usmieva, od ucha k uchu, zuby sú opravené. Sa ani nečudujem za 570 000, čo sme zaplatili za jeden zub. Ale rupie. Čiže odteraz budeš na hladovke týždeň, aby sme to zase naspäť. Ty vole. Ale nie, bolo tu super, som sám prekvapený, že aké čisté toto všetko bolo. Že vraj veľmi dobrá zubárka, ja osobne som tam vnútri celkom nebol, čiže sme spokojní, teraz ideme ďalej. Ideme to oslaviť? OK, ide sa na to. To priatelia, my sme teraz práve v tej reštaurácii blízko nás, to je taká organic bio reštaurácia, majú to aj vegánske veci, tie raw koláčiky, také z tej surovej torty a podobne, čiže si teraz niečo objednáme. Anka jesť nemôže, pretože chcela ísť bezpomenečne k zubárovi v Bali, čiže ja mám dvojitú porciu dneska a objednám si niečo, čo som ešte nemal, čiže už sa na to teším. Anička, ženuška sa môže pozerať, čiže by... To priateľa, tu môžete vidieť, Anka sa už naptala, to je všetko, čo dneska dostane, kokosový orech, ale takýto sme ešte nemali. Oni to rozmixovali to vnútro, tú vodu s tou dužinou a teraz to môže piť, pravda. Ale jak to spravili? Jak to vyťahli vlastne znútra potom? No. Neviem, musíme sa opýtať. No, je to čudné. No. Tekba už jedlo na stole. No, veru, mám, som si objednal takú špecialitu, tie quesadillas, alebo tak sa to je taký vegetariánsky. Ja som neni vegetarián, ale som si to objednal. To zvedavý, ako to chutí. Je jedla, čo sme už mali predtým tu, už párkrát sme tu boli za každým super, jedno či desert, alebo hlavné jedlo, čiže som zvedavý. Pozrite sa na môjho plavca. Už vyše 50 krát pláva tam a naspäť. On povedal, že my sa vždy tak budeme meniť, že raz trénujú so mnou, také bojové umenia, na druhý deň si chcel jednoducho len plávať. Čiže ešte neviem, dokedy ho to bude baviť, dokedy mu vydrží sila, ale je super. Bravo, zlato. Koľkokrát si už? Vyše 50, pravda? Super, bravo. Čauko, zdravíme vás, tu je môj David. Určite sa niektorí pýtajú, že prečo som raz s Davidom, potom som s Matejom, s Andrejom, alebo len s dvojičkami. Oni sa vždycky tak striedajú, raz sa ísť jeden so mnou, zajtra ide ten Matej so mnou, po obede ide Andrej so mnou. Čiže sa stále striedajú. Ideme teraz na takú čerstvú šťavu zo zeleného jačmeňa. To je zase v tomto zdravom lokáli, kde sme už boli aj s Ankou, aj s deťmi. To je nejakých 200 metrov odtiaľto, čiže sa vždycky takto striedame. Patrik väčšinou nechce ísť vôbec s nami, ten najstarší. Ten je radšej doma, robí niečo na počítači alebo podobne, čiže nebudeme ho ani nutiť.
Čiže ideme tam, vidíme sa za chvíľku. Co, teraz sme vo vnútri. Toto som objednal Davidovi. Gluten free pancakes, to sú také jak palacinky a budete vidieť, ale bez múky a ako gluten, bez glutenu, rada zlata. Čauko priatelia, zdravím vás, musím trošku tichšie rozprávať, pretože deti ešte spia, Anka tiež za chvíľku príde. Tuto môžete vidieť, ja už som všetko pripravil, vždycky ráno raňajky, pre Anku kávu a dneska spravím aj pre deti raňajky, pretože ja stanem vždycky ako prvý a všetko pripravím a keď to spravím ja, tak to je tak, ako ja chcem. Preto mi to aj ostalo na krku, všetko musím robiť. A toto je náš posledný deň, čo sme ešte v Bali. A včera sme sa akorát s Ankou ešte o tom tak rozprávali, že jak to bolo super každé ráno, keď sa takto zobudíš, vypiješ kávu, trošku si premyšlíš takú organizáciu, čo budeš robiť ten celý deň, aké videá, alebo čo budeš natáčať a podobne. Oproti máš hneď púl, po také hodinky dvoch prišli potom deti vždycky dole. Čiže perfektné ráno, či jedno, či bol pondelok, útorok, nedeľa, štvrtok, to kompletne jedno. My si tu kompletne užívali, teraz ideme do Európy, pretože aj rodinka sa už na nás teší. Myslím, že oni už počítajú dni, kedy konečne prídeme. Čiže my sa už tešíme zase na rodinku, na priateľov a podobne. Samozrejme, že budem z Európy. Ďalšie videá natáčať, tam budem robiť výlety, čiže tým, že máme 3 YouTube kanály, nemôžeme len tak ostať jednoducho a natáčať žiadne videá, čiže to nejde. Čiže dúfam, že sa nám vám naše videáka aj z Bali páčili, zase sme vám ukázali niečo nové, nejakú novú krajinku, čiže vidíme sa potom priamo z Európy, priatelia. Čauko.